Poď sa s nami kúknúť na moju najobľúbenejšiu tramvaj v Prahe. Táto električka je proste Jesus električka, chápeš? Pán Ježiš je na nej úplne úžasné, pretože dnuka sú verše. Pozrite sa, je tam dokonca aj Salvation Crew logo a toto je nádherný verš, že máme za všetko ďakovať Bohu v modlitbách. Túto celú tramvaj majú na svedomí moji kamoši z Národního probuzení, takže ak chceš, čekuj ich stránku a tam máš viac info. Ak by si sa chcel v nej previesť, tak si vyfiltruj číslo 9281 na webovej stránke mapa.pit.cz. Tu je ďalší brutálny verš, že máme všetky starosti zložiť na Pána, alebo tento o pokoji Božom. Som tak brutálne šťastná za túto iniciatívu, no a počas novembra, čiže listopadu, chcú, aby každý človek v Českej republike počul tú dobrú správu o Pánovi Ježišovi a ja verím, že sa im to podarí. Na záver ešte môj obľúbený verš o láske, máme tu aj crossover event a už sa lúčime s tramkou, ktorá je úplne brutálna, takže určite sa bežte na ňu pozrieť. A čekuj stránky narodniprobuzení.cz.